mňa by zaujímalo, vy ste boli v akej, asi ako ďaleko od prechodu ste stretli to auto pána Lipšica? Ja len tak to poviem, my sme išli, mali sme deti naložené v aute, tak sme išli pomaly, my sme išli 40, možno pomalšie ešte ako je povolená rýchlosť. Ale pán Lipšic, akože ja nechcem nič hovoriť, že to tak určite je. Z môjho pohľadu, hej, ako som to ja videl, šoferujem, ja neviem, 20 rokov, takže viem približne odhadnúť rýchlosť. A boli ste, prepáčte, ste boli v pravom pruhu? Áno, ja som bol v pravom pruhu, takže on bol v ľavom. On bol v ľavom pruhu vedľa mňa. My sme dali blinker na Kutuzovú a ja už, jak som videl, jak ma obiehal, ja som videl toho chodca pred nami. Ja som ho videl, bolo to zle viditeľné, áno, je pravda, že to bolo v tmavom, akože to svetlo, aj keď tam je lampa, okolo sú stromy a oni tie stromy, tú lampu, to svetlo, tie lampy zakrývajú. Viete, takže je to pravda, že to bolo to tmavé miesto. Ale ja som cez to všetko toho chodca videl, jak sme odbočovali. A v tom momente, on to je všetko zlomky sekundy, kamera šoferoval, on bol taký, že on to videl tiež, ale tiež tak ešte šoferoval popri tom, takže nie je tak úplne presne. Ale ja som presne ho pozeral, ako preletel vedľa, hovorím, pozri sa, on ho zrazí, že on ho absolútne nevidí. Takže kľudne sa pýtajte, ja vám každý detail poviem presne, čo by ste chceli vedieť. Akou rýchlosťou ste išli vy? Ja som išiel 40 a on ma predbehol zhruba myslím si, že on mohol ísť okolo 60, možno až 70, nechcem preháňať, že 70, ale 60 určite, 50-kou prekročil rýchlosť na 100%. A vy keď ste zbadali toho chodca a teda ste si povedali, že on ho zrazí, pán Lipšic to auto teda brzdilo? Áno, naše auto predbehlo rovno vedľa nás, my sme tým, že sme odbočovali na Kutuzovú, ono to auto preletelo vedľa nás, vlastne vedľa nás išlo ďalej, hej? Áno, ale že či brzdil pred tým prechodom? Pardon? Či on brzdil pred tým prechodom? Nie, nebrzdil, on nebrzdil ani sekundu, to som bol v šoku, že on nebrzdil. Nebrzdil ani troška. On ho proste nabral v plnej rýchlosti. Áno, v tej rýchlosti, čo išiel, absolútne nebrzdil ani troška. Ani troška, to mne jedine šokovalo, že ani troška zabrzdil až následne po tom náraze. Hej, bol náraz a potom začal brzdiť. A ešte zaujímavé na tom bolo, to sa diskutuje, že či bol na prechode alebo nie, lebo on keď zrazil chodcu, tak chodec by ste čakali, že keď narazí do chodcu, tak letí ďalej asi 10 metrov rovno, hej? Ale tým, že asi išiel rýchlejšie, mu to podrazilo nohy, naletel na predné okno a vyletel hore do vzduchu. Hore do vzduchu, normálne 2 metre vo vzduchu letel. Takže ja sa hovorí, babková, jak babka, viete, tak hoci ako už podľa mňa po tom náraze už taký celé polámané tie kosti a všetko. Takže ten muž sa tak ako, jak taká babka letel vo vzduchu a potom dopadol na zem. A to už sme dostali za rok, kedy som už ja vlastne strátil kontakt očný s tou situáciou. Nakoľko za nami ďalšie auta odbočovali, takže my sme pokračovali ďalej, tam sme zastavili, zavolal som, v tom momente, ako to prešlo, som videl telefón, zavolal sanitku. Presne bolo 20:03, keď ja som volal sanitku, takže on to stalo presne 20:02. Čiže vy ste boli prví, ktorí volali tú záchranku? Prvý, ktorý volal záchranku, hej, prvý, lebo on ešte vlastne naraz sa iba stál, takže on nemohol stihnúť ešte nikto nič zavolať, hej. Ja v momente, ak to narazil, som videl telefón, že hneď volám v tej sekunde sanitku. A v podstate vy, keď ste zastali a volali sanitku, vy ste videli, že to bol pán Lipšic? Nie. Čiže nie, vy ste vôbec nevideli teda šoféra ani ako sa správal? Ja som Lipšic zistil, keď som prišiel domov z novín, že bol totálna nehoda, čo sa tam udiela, že to bol Lipšic. Takže ja vôbec som videl, že super bečko zrazilo človeka, zavolal som sanitku a už keď vystupovali, to už som nevidel. Už som ja išiel po Kutuzovej rovno ďalej, lebo som videl, že tým smerom už neprejdem, tak som išiel okolo tej Kutuzovej. No a v podstate, keď prechádzal okolo vás to super bečko, vy ste... Ale to bol večer, viete, 8 hodín večera je tma, takže ja som videl auto ísť, až dokonca má folie vzadu na tom aute, takže to nemáte šancu vidieť, viete, že nejakého šoféra, naozaj som videl iba preletieť okolo mňa auto, ktoré išlo a videl som chodcu, hovorím, že on ho zrazí. A rovno vtedy, hovorím, bez kúska brzdenia toho človeka nabral. No a vy ste teda vôbec nevideli, že či ten šofér sa pozerá na tú cestu, alebo... Nie, to by som si vymýšľal, nevidel, ja som bol, ako robil som si taký tento, že kurník on musel pozerať niekde inde, hej, ale hovorím, ja som potom už videl iba z médií, že áno, že akože telefón mu kontrolovali, že netelefonoval, ale on sa nemohol pozerať na cestu, lebo to proste, ja si neviem, pretože by ho vôbec nevidel ani v poslednej sekunde. Akože ja chápem, že z diaľky, že tam je zlá viditeľnosť, nevidíte, ale predsa super bečko je auto, ktoré má celkom kvalitné, aké svetla, xenóny, všetko, a neviete predstaviť, že máte za 3 metre niekoho pred seba a ani troška nepribrzdíte. No hlavne, keď vy ste ho videli. Pardon? Že hlavne, keď vy ste ho videli.
Áno, ja som ho videl, no len ako vieš, že mňa aj žena nadáva, že mám strašne dobré oči na všetko, viete, strašne mám ako, naozaj ja vidím úplne všetko. No dobré, ale videl ho aj ten váš spolujazdec? A aj môj spolujazdec videl, samozrejme. On nevidel, ja keď som ho na druhý deň volal, jednu vec máme taký rozpor medzi sebou. Ja som videl jasne, že išiel na prechode. Jasne na 100%. On, keď som sa ho pýtal, že počujem ma ten môj kamarát Ďurko, ty si ho videl na prechode, že počujem, je to troška štve, lebo ja som mal taký troška rozkol svedomia, že je to nefér, že to hovorí, že nebol, ani ne, že by som proti nemu, proste videl som, že bol ten človek na prechode, hej, a začal sa polemizovať, alebo také, že bol pred prechodom, alebo za prechodom. Ono, keď na miesto prídete, on pred prechodom, to je taká hlúposť, jak mohol byť pred prechodom? Veď tam, keď prídete pred prechodom, znamená, že by išiel vlastne po kultúrnej ceste. Áno, lebo tam ten chodník schádza rovno na prechod. Áno, tak on rovno vyšiel na prechod, rovno vyšiel, že vraj z tej krčmy, to ja som aj videl, ja som ho videl vstúpiť na prechod a išiel po našeli, v tom páse, čo sme išli popred nás, a keď prechádzal toho pásu vedľa, tak sa mi zdalo, že aj to auto nejako rýchlo ide, nebrzdí nič a zrazu zrážka, hej? No a... trošku, ani auto nepribrzdilo, ani troška. A vy ste videli na tom chodcovi, že by bol opitý, tak ako pán Lipšic hneď hovoril? Nie. Normálne som videl, ako on išiel takým pomalším krokom, taký ako starší pán. Viete, ako starší pán išiel krokom, vôbec sa nevidel nejaké, viete, akože také, že očividné, viete, že nejaká prcka sa z jednej strany na druhej, alebo tak, alebo že mu skočil po cestu, viete, neviem, čo k tomu povedať, jak môže v druhom páse, veď on bol v páse cesto, skočiť do cesty 72-ročný pán, veď to je, viete, je to troška také pritiahnuté za vlasy, že mu skočil po cestu, pod kolesa, lebo skočiť mu nemohol, nakoľko mal jeden celý pán, a toho pána som videl a išiel takou dôchodcovčkou, by som povedal, touto. Posledná otázka, už ste boli na polícii? Nie, na polícii som nebol. A nebudú vás, alebo nechcete vypovedať? A keď ma bude niekto kontaktovať, tak asi hej, ale neviem, nemal som niekto záujem sa toho montovať.